Čus to si dá Sofia Dreva, Sophie Gamer a je tu so mňou Gosáčok, čo tu ľudia? Ja som si tu pozval veľmi dobrého šťakrášneho seba, ale ne. Som si tu pozval túto Gosáčka, ako... No vlastne nemám zapnutú kameru, takže nemôžete vidieť, no ale... Som si toho tu pozval, raz budem hrať ja, potom on a bude sa to tak deliť. Až dostaneme lajky alebo nejaké aj komenty, tak budú ďalšie dieliny. No, vyťažím drevo. Škoda, že je tu nula hráčov. Škoda, veľká škoda. By vtedy začala veľká sranda, nie? No, najskôr si toto vykrapíme takto. Tak. Tak. Dobre. Ok, tak asi máme všetko. Počkaj, ešte som na čo. Ešte mám dakte. prepáčte, ale ako som chorý. Nevadí. To sa stáva každému. Dokonca ešte aj mne. Aj na sorry, že som nedal unboxing, ale možno dám zajtra unboxing s Gosáčkom. Hehe. Nie? OK, takže sme späť. Prepáčte za menší strich. Ale niekto mi písal, dal som si už nerušiť. A natočíme, ak ste si aj všimli, tak natočíme aj zombie apokalypsu, budeme tam traja. Budú tam moji dvaja kamarati, ktorých som včera stretol. Sú to vlastne moji fanúšikovia dvaja. Včera sa pýtali, že či im nedám môj channel, no ukázať im. S tým Rasto, s tým ti to nepôjde. Ide. Robiť krompáč? Ja krompáč nie, ale vieš, potrebujem iba tak, zo srandy som to. Vlastne, toto tu vlastne čo robíme, akože keď tu, skoro tu nič nie ešte, ani kamene tu nie sú. Tak vieš, ty si v suchej pôde. Ideme na týchto bužíkov. Ale prepáčte za nadávky, ale sme nafajčení. Ale nechápem prečo, toto vám pošlem tento server určite, pretože tu sa vôbec nemusíte ani prihlasovať. Do popisku dáme IP-čku. No, halleluja. Konečne. Wow, ty boha. Nikto nevidel, že ťa tu budeme bývať. Pošlamúšik. Možno natočíme aj Far Cry 3. Možno dneska ešte dáme na YouTube. Ale to bude len voľné hranie, pretože už sa mi nechce robiť furt to isté a normálne tak. Tuto Gosáčok je už vo vyšších leveloch, či? Áno, ale už som prešiel na inú verziu. Blue Dragon. Áno. Iba druhú misiu som zatiaľ nebola, som to iba downloadol, tak možno. Ale dneska aj dáme tieto dva videjka, čo natočíme. A nebojte sa, bude so ňou aj Gosáčok natáčať niekedy, keď zase príde ku mne, pretože je na návšteve. A potom ja zase pôjdem na návštevu. A potom tá drbnutá škola začína. No. Hej, a sa vám nepáči škola, tak napíšte dačo do komentu a napíšte do komentu, že nemám rád školu. A teraz to nekovo, lebo tam je láva. Nie. Ale tam už je. Pado. Veď máš drevo moja. Ja viem. No, teraz to vykopať.
Sorry za menšie lagy, asi neviem, za čo nastavím ešte tu. Veď to je všetko, porádku. Viete čo, tak ja si dám texture pack nejaký. Vybeľáky. Ale tento? Outlast? Default. Sorry. A pôjde. Default, toto. To nie ide na 8 iba. Ja tak daj. To dáme Outlast. OK, tak späť. Sorry za... lepšie to vypadá. Lepšie to tak vypadá, o mnoho lepšie. Teraz čo je krompáč? Toto je krompáč, to viem. No a teraz, ako sa zase dostane... Aha, dobre, ostaneme sa stajať, nebojte sa. Nebojte sa, ja všetko vymyslím proste. Hop, hop. A toto prekopeme, nikto nič nevšimne si a doví. Hop, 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 hop. Tyko, je tu taká jaskyňa. Ťažíme si železo. Eho, to čo je? Čo? Tak, to čo znamená? Toto? Železo, nie? Uhlie. Fólie. Toto bude krátke videjko, maximálne 10 minútové, pretože mám akože na natočenie len už je dosť pozdě večera, to nie, no, dáko. A uploadneme to tak o polnoci, alebo tak ako... A potom ešte natočím aj unboxing, už som to hovoril. A potom natočíme ešte potom ešte pôjdeme vonka. A ešte natočíme nejaký vonkajší terén, kde neukážem, kde bývam, pretože by ste ma nenašli. To býva v tej lokalite, kde ja. A kto ma pozná, tak toho zdravím, čau. A kto pozná Gosáčka podľa hlasu? Tak ja zdravím. On zdraví najlepšie kamarátky na frajervočky. No, že... Však a pravda, že on je veľký playboy. Na ňo vôbec nemôžete skákať, on je playboy. Playboy, nie playboy, ale playboy. Prepáčte, ale teraz je kus na fajčení, lebo akurát sme dojedli. Ja fajčili sme trávu a Marišku. Ach ja, to je nuda. A mluvíte ma na sekundičku? Ľudia? OK, tak on niekde išiel, tento gosáčok. Taký gosáčok, ktorého nepoznám. Je hneď tu vedel, len tuto išiel si pre svoj prestíčio mobil. Kto pozná túto pesničku, napíš do popisku. Nedaj to radšej. Budeme mať dostaneme bán, až dáme nejakú hudbu, budeme kopíranti. No, piče, no. Bude kopírant. Originál. Toto čo je? Ak viete, aká pesnička, tak do popisku a lajky a komenty, odbery, všetko možné. Napíšte začne do komentu, ak poznáte túto pesničku a sa vám páčila táto pesnička. What? Sorry. Spadol server, tak my sa s vami lúčime a čaute. A natočíme aj iné a dáte. A ak sa vám páči toto videjko, tak dajte like, odber a koment. Dovidenia. A